Dobrý den. Počujeme se? Dobré, super. Tak teraz to bude jako posledná prezentácia asi tohto dňa a je celkovo vlastně UTXO. Takže já to dám bez prezentácie. Teraz moje jméno je Steve. Já jsem tu místo Reného Darmoša, který je tiež Slavik DAO Governor, ale nemohol sa dostaviť, takže som tu ja. No a predtým, ako začnem, by som sa rád opýtal, kto z vás pozná BitCoach? Ruky hore. Dvaja, traja, výborne. Dobre, kto z vás pozná Slavik DAO? Dobre, dvaja. OK, tak to bude zaujímavé. Tak v prvom rade, čo je to Slavik DAO? Slavik DAO vzniklo ako organizácia na báze, vlastne na počiatkoch BitCoachu, kde BitCoach je československá komunita, jeden ze sponzorov takto UTXO a ľudia z BitCoachu, niektorí sa zišli, že poďme urobiť niečo väčšie. Ako by sme mohli, vlastne, OK, teraz cielíme československý trh, ktorý je vlastne BitCoach, ale ako by sme mohli zaujať aj ďalšie krajiny, kdežto keď sme chodili na rôzne eventy a spolupracovali s projektami a kde sa investovali aj vlastne BitCoach pomáhal niektorým projektom, ako môžeme rozšíriť to pôsobnosti. Tak vznikla idea, tak viete čo, tak začala aj vlastne geopolitická situácia sa trochu skomplikovať, a jednoducho sa našli rozdíly, prečo sa nemať rád, tak vznikla idea, tak poďme niečo, čo by ťa spájalo, hej? Tak sme rozmýšľali rôzne veci, ako by to mohlo vzniknúť a jedna z možností bolo vytvoriť Slavik DAO. Čiže slovanské krajiny, keď si zoberiete, tak je to dokopy okolo 300 miliónov ľudí, hej? Čiže tam patrí nielen Slovensko, Česko, Ukrajina, Poľsko. A vlastne to sú niektorí z krajín, ktoré aj sú už členmi Slavik DAO, ako aj podporovatelia. Nie? Čiže máme tu aj z Ukrajiny niektorých a chceme vlastne podporovať projekty, ktoré vznikajú v týchto krajinách. Čo by som ešte mal povedať je, že prvým vlastne táto Slavik DAO funguje na báze dobrovoľnosti, a čiže kto sa chce pridať, môže sa pridať, to nie, nie. DAO je tiež volené na forme governors, čiže je to otvorené DAO, nie ako manažer systém, ako bol Altfins, ale ako každý člen môže voliť tohto governora. Čo by som ešte mohol spomenúť je to, že niektoré z projektov, ktoré chceme podporovať, môžu byť aj, čo sa týka gamingu, môže to byť vlastne aj nejaká komunita. Keď sa chodí na rôzne akcie, tak prvý z grantov, ktorý sme sa pokúšali, bol Harmony. Harmony Change. Tento však nevyšiel, pretože ich, čo ako viete, stopli funding. Takže to bolo celkom takéto takáto facka, že OK, prichádza nám bear market, čo ďalej? Ne? Takže to, keď sa pýtame tam, čo ďalej, tak máme možnosti získavať ďalšie fundingy z rôznych chainov, ako sú Chelo a vytváranie projektov. Prvý projekt, ktorý chceme realizovať, je hlavne pre Ukrajinu a to je podpora developerov, ktorí budú prichádzať alebo nejaký fellowship, ktorý bude prichádzať do Česka alebo Slovenska. Hej, máme tu aj, ako sa povie, jedno Michala, tak ja by som možno ťa zavolal, Michal, nech niečo povieš aj ty. Michal je tiež governor Slavik DAO a žije v Prahe momentálne, robí na projekte Tolan.io, takže možno by ma mohol povedať, no poď, tu jasné. I'll be speaking English, so yeah, I didn't know you're gonna call me here. I would have prepared. A surprise. A surprise. Thank you very much. So basically, what we're planning to do in Slavik DAO is to, sir, microphone. Okay. the first project I propose to do in Slavik DAO as one of the governors is to build a fellowship program for Ukrainians who are developers or have any other ideas they would like to bring into Web3 and to actually teach them the concept, values, and maybe any technical skills they need to have about Web3 to be able to produce any value and
and produce any project. And this is what we are currently working on right now with Slavic DAO. And as Steve said, the first grant they tried to acquire was from Harmony, and right now we're focusing to expanding this to multi-chain and already and not only chains but other projects to invite other projects as supporters and already have attention from projects like SushiSwap, Consensus, and others that I cannot announce yet. So if anybody interested in being part of it, supporting this somehow, either financially or as part of the organizational team, feel free to reach out to Steve. I think your contacts are on the website, or if you want to reach out to me, my Twitter is im_mkx. So yeah, this is pretty much, you should have warned me about this, right? Děkuji, děkuji Michaele. Tak ako Michal spomenul, môžete nájsť na Twitteri napríklad, ako Slavik DAO, čiže keď vás zaujíma ako komunita, tiež by sme tam spolupracujeme s ďalšími, ako ideá je spolupráca s ďalšími DAO z regionov, hej? Čiže či to už je chorvátske DAO, bulharské a tak ďalej, tak to je jedna z týchto ideí a vybudovať nejakú platformu alebo a nie platformu, ale skupinu, komunitu, ktorá by mohla pracovať aj takto medzinárodne, hej? I keď vznikla v Česko, dáme tomu Československu, alebo z Česku a Slovensku, kde sú vlastne hlavní, väčšina členov Slavik DAO je teda z Čiech a Slovenska. A, takže asi by som teraz dal viac menej otázky na vás, že čo si myslíte o tejto iniciatíve, pozdáva sa vám to, alebo čo by ste privítali? Dobrá otázka. Prečo existuje takáto potreba? Áno, ako na Slavik DAO. Keď sme vlastne, keď som začal hovoriť, je, že bola to komunita Československa, ale keď naši členovia cestovali na rôzne konferencie, dajme tomu v ETH Prague, hej, alebo boli sme v Barcelone, na Avalanche Summitu a podobných eventoch, tak sme tam stretli veľa ľudí, hej, akože z rôznych krajín a bolo celkom zaujímavé vidieť, že niektorých projektov existuje, vlastne niektorých projektov je to veľa ľudí z Čech, Poľska a ani sme o tom nevedeli, hej. Čiže bolo to také ako keby wow, že čo s tým urobiť a vlastne aj na tejto báze vznikla takáto idea Slavik DAO, pretože jedna vec je byť decentralizovaný a druhá vec je, keď dokážete spojiť ľudí, ktorí sú vlastne blízko seba, áno, a aktivity, ktoré môžu byť. Jedna aktivita je meetupy, druhá aktivita je konferencie, ďalšia aktivita je nejaký fellowship, ako spomenul Michael, hej, čiže vlastne podpora typu sponsorshipu pre developerov, programátorov alebo art, takisto projekt manažérov zo slovanských krajín, kdežto je tu obrovský talent. Hej. Čiže teraz nezáleží, či ste, ja neviem, Silicon Valley alebo kde, inde na svete, pretože môžete robiť viac nemej z hocikade, ale tá stále regionálna časť je dôležitá. Hej. Ako keď sme vlastne v Európe, tak nebudeme chodiť do Silicon Valley. Keď máme nejakých možností získať talent zo slovanských krajín, prečo nie? Hej, to znamená, že títo partneri alebo ďalšie projekty robia na nejakej hre, dajme tomu, hej, lebo robia na nejakom protokole. Tak Slavik DAO môže fungovať tiež ako spôsob, kde si môžu pomôcť. Hej? Čiže najmä tomu potrebujete nejaký skill rýchlo. Je niekto zo Slavik DAO? Výborne, tak môže vám pomôcť. Hej? Čiže vlastne nielen ako keby interagovať alebo networkovať, ale aj reálne priniesť niečo a budovať tento Web3. Hej? A Slavik DAO môže vlastne pomôcť aj tu. Hej? Čiže to bola ako prvotná myšlienka, že prečo by sme akože niečo takéto založili a ako sa to bude vyvíjať, tiež nevieme úplne, lebo je to DAO, hej, a DAO znamená, že kvázi volí sa to, čo sa bude robiť ďalej. Takže môže to ísť aj iným smerom, hej, čo sme otvorení, len videli sme tú potrebu, keď sme vlastne hovorili s tými ďalšími ľuďmi a zistili sme, že sú tiež zblízka, ako keby susednou. Odpovedal som otázku, alebo viac menej... Ďakujem.
Ještě nějaká otázka? Ak nie, tak ja akože poďakujem a ako spomínal Michal, môžete, keď vás to zaujíma, máme Twitter page, tam sme vlastne, aby to bola taká zábava, začali sme aj contest predtým v memes, hej? Čiže viete, ako keby urobiť si trochu aj akože z toho srandu, neviem, či poznáte nejaké slovanské memes, hej? Ako keby majú squatting slavs, hej? Tak to sme tam proste urobili, ako keby, keď sa chcete aj zasmiať, hej? Takže nie je to len, že budeme vážni, ale je to aj forma ako keby odľahčenia a keď ste na Twitteri, tak viete, že zábava je dôležitá. A vlastne cez tie memes aj komunikuje nejaká hĺbšia podstata. Takže ďakujem pekne a prajem peknú nedeľu a cestu domov.